Už je to 70 dlhých, krásnych, ale aj zložitých rokov, čo uplynulo od vytúžených a dlho očakávaných dní našich rodičov a prastarých rodičov, kedy vytúžené slovíčko mier nadobudlo skutočnú hodnotu. Dnešný deň má významné miesto v kalendári každého priamého účastníka osvobodzovacích bojov za slobodu nášho mesta a regiónu, ako aj všetkých mieromilovných ľudí, ktorí sa na oslobodzovaní nášho mesta priamo nezúčastňovali. Ani sa nám veriť nechce, 70 dlhých rokov uplynulo od chvíle, keď sa do rodín našich otcov a starých otcov vrátila dlho očakávaná a vytúžená sloboda.